Milí priatelia, týmto krátkym videom chcem zodpovedať niekoľko otázok, ktoré mi tak najčastejšie kladiete a ja viem, že vás trápia. Ďakujem, že sa o to zaujímate, ďakujem, že mi ich kladiete a tu sú moje odpovede. Takže prvá. Prečo, Braňo, odchádzaš? Lebo my sme ťa volili do Slovenského parlamentu. Priatelia, ja si to veľmi vážim, ďakujem za ten mandát, ktorý som dostal. Musím povedať, že som veľmi rád, že pôsobím v Národnej rade, že môžem pôsobiť v politickom dianí na Slovensku. A zároveň musím povedať, že moju pozornosť ostrilo niekoľko nepríjemných dokumentov, ktoré v Európskom parlamente boli prejednávané. Ja som si uvedomil, že tu sa deje niečo, voči čomu sa musí ozvať hlas kresťanov. A voľby do Európarlamentu sú teraz. Nie sú niekedy inokedy. Ja by som bol radšej, keby boli za 4 roky, ale sú teraz. Priatelia, ja si uvedomujem, že tu som tiež urobil niečo podstatné. A myslím si, cítim tú naliehavosť, že je treba niečo podstatné povedať aj v bruselskej politike. Že treba rešpektovať Boha. Že tu sú kresťania, ktorí ctia kresťanské hodnoty, nám na nich záleží a my si ich chceme obhajovať. A preto nemôžeme mlčať. Takže kandidujem. Druhá námietka. Budeš tam sám, Braňo. Čo tam sám spravíš? Priatelia, zaujímavá okolnosť. Pred viac ako rokom ma kontaktovali ľudia, ktorí pôsobia v bruselskom parlamente ako hnutie kresťanské a povedali mi, pán Škripek, my sme vás počuli a my sme prišli za vami sem do Bratislavy a my vás chceme pre nás získať. A tak som sa s nimi oboznámil, zistil som, že sú to ľudia, ktorí sú skutočne presvedčení kresťania, záleží im na kresťanských hodnotách, na hodnotách Evanjelia Pána Ježiša Krista a bol som na niekoľko ich sústredeniach a uvedomil som si, že s týmito ľuďmi sa treba spojiť. Zistil som, že od roku 2002 pôsobia v Európskom parlamente. Stal som sa ich členom a ako ECPM, Európske kresťanské politické hnutie, mám tam mnoho spolupracovníkov a dobrých priateľov už teraz. A ako takí chceme vstúpiť do frakcie ECR, čo je časť Európski konzervatívni reformisti, ktorí veľmi konzistentne hlasujú za kresťanské hodnoty. Dokonca konzistentnejšie a cielenejšie ako Európske ľudové hnutie, ktorej členom tejto frakcie EPP sú aj naše známe Slovenské kresťanské strany. Práve tam bolo až 70 poslancov za dokumenty, ktoré prinášali homosexualizujúce hodnoty alebo vnúcovali takéto hodnoty do politiky vlád členských štátov Európskej únie. Takže nebudem tam sám. Ako budeš pôsobiť na Slovensku? My sme ťa chceli mať tu. Tak zaprvé, po mne nastupuje ako náhradník do parlamentnej lavice kresťanka, žena skúsená, ktorá má kresťanské presvedčenie, je to Janka Šipošová a táto sa angažuje vo svojej organizácii Pomoc obetiam násilia, je to právnička a myslím si, že to je veľmi dobrá náhrada namiesto mňa v parlamentnej lavici. No a na Slovensku ja zostávam, ja neodchádzam do Slovenska. Viete, čo som zistil? Už keď som sa hlásil na kandidátku, tak som hovoril, že viete, mne vadí na europoslancov, že sme ich zvolili do Bruselu a už sme ich tu na Slovensku nevideli. No a ja som mal taký plán, že budem robiť to, čo som robil doteraz. V tej politike priblížiť vysokú politiku ľuďom. Som v roku 2013 mal 67 diskusných stretnutí po Slovensku. A v roku 2012 iných 50. A dal som si záväzok, že ďalej budem pokračovať s diskusiami. Že mi ich asistenti tu budú chystať a že ja prídem. No a ja som zistil, že európsky poslanec má povinnosť 2 týždne byť v bruselských výborových rokovaniach, 3. týždeň v Štrasburgu na rokovaniach plenárneho zasadnutia a 4. týždeň má byť vo svojom volebnom obvode. Takže 4. týždeň ja sa chcem venovať práci tu na Slovensku. Záleží mi aj na politickom pôsobení klubu obyčajných ľudí a nezávislých osobností. Takže budem na Slovensku naďalej. Ďalej mi niektorí hovoríte, že ty sa tam ani nedostaneš. No priatelia, a to ako viete? Ako ste na to prišli? Viete, lebo to ste mi hovorili aj do Národnej rady. Ja už som si také hlasy vypočul. No ale ja si myslím, že keď Pán Boh niečo chce a ja som počul, že mám ísť do takejto práce, tak som sa do toho pustil a mal som 64. miesto. Viete, tiež to nevyzeralo na prekružkovanie. Ale ja sa s týmto nezaoberám. Pre mňa je podstatné, či mám urobiť to, čo mám urobiť. Ja to teraz tak vnímam. Inde mi hovoríte, že som proti kandidátom pani Záborskej. Ale čo? A prečo by som bol jej proti kandidátom? Ja som jej kolegom.
A ja chcem s touto pani spolupracovať, mne na tom veľmi záleží. Ja si myslím, že ona je veľmi podstatná v európskej politike, že tam musí byť, že tam určite bude a bez nej by to nebolo dobré. S touto ženou treba spolupracovať, ju treba podporovať. A ja som kandidátom a alternatívnym človekom pre všetky hlasy, ktoré nebudú voliť KDH. Viete, takých je dosť na Slovensku. Tie dôvody vynechám, prečo to tak je, ale takí tu sú. A ja chcem tu byť pre nich. No a tak vlastne získame všetci viac. Bude nás proste viac. A to máme urobiť, nie? Takže ja si myslím, že tie mandáty, ktoré máme zobrať, sú mandáty Smeru. Nie my sa máme hárkať medzi sebou. Ale viete, ja sa nehárkam s vami. Drahý priateľ z KDH, ja nebrojím proti tomu, aby ľudia volili vašich kandidátov. Naopak, ja vás podporujem. Ja si myslím, že treba, aby ste pôsobili v Európskom parlamente. A prosím vás, vy podporte mňa, bude nás viacej. Myslím si, že to je také jednoduché. Ďalšia námietka, že sa nemôžem prekružkovať z čísla 4. Že mám na kandidátke umiestnenie číslo 4. No a ja by som vám chcel povedať, milí kolegovia z KDH, takú zvláštnu vec. Vy ste asi zabudli. Ale 5 rokov dozadu sa z čísla 4 prekružkoval proti pánovi Froncovi, ktorý bol na prvom mieste vašej kandidátky, pán Mikolášik. Jaká záhada? Prečo sa mu to podarilo? A na 3. mieste bola pani Záborská a tiež sa prekružkovala. No už takže si myslím, že to je také normálne. Lebo to je tá veľká výhoda udeľovania preferenčných hlasov, že sa môžeme prekružkovať. Ja oslovujem svoju komunitu a ja ich prosím, aby mi dali poslanie na túto prácu do Európskeho parlamentu. Takže očakávam, že pre mňa urobia to, čo všetci chceme. Chcete ma v Bruselskom parlamente? Potom tam budem pôsobiť, keď ma tam pošlete. Takže proti nikomu nejdem. Naopak, idem spolupracovať. Už a inde sa ma pýtate, čo sa stane, keď ti dám hlas a ty sa tam nedostaneš. Potom tam dostaneme liberála Vyskupiča, lebo ten je na prvom mieste kandidátky. Priatelia, ja vám chcem povedať, že hlavne z jeho nerobte netvora. To je jeden naozaj dobrý človek, ktorý ctí mnohé konzervatívne hodnoty. Ale nemá presne také názory, aké máme my a ktoré my by sme chceli. Áno, v niektorých veciach sa rozchádzame. Ale toto je politika obyčajných ľudí, že sme nezávislí poslanci a cenou za nezávislosť je aj pestrosť. A možnosť robiť naozaj, čo chceme. A tak mne Olano dalo možnosť vôbec prísť do Národnej rady Slovenskej republiky. Nikto mi nevyčítal moje názory. Nikto mi netlačil, že musím hlasovať tak alebo onak, alebo robiť to, alebo hento. Aj teraz sa môžem správať ako nezávislý poslanec a vyznávať hodnoty, ktoré mám, starať sa o ne a robiť kvôli nim kampaň. Takže aj teraz, vďaka Olano, môžem kandidovať. Viete, na kandidátkach iných strán to ani nejde. A preto sú u nás viacerí prívrženci pro-life hodnot, pretože inde nedostali miesto. Takže vám hovorím, čo vás je do druhých. Nech sa páči, môžete ma kružkovať. A ja nesúťažím s nikým, ani s pánom Vyskupičom. Ja jednoducho robím svoju prácu. To ďalšie, čo sa ma pýtate, je, kto ti platí kampaň? Ja sám. Mám transparentný účet, na ktorom môžete si pozrieť, koľko som dostal darov. Zatiaľ je to 315 eur. A inak som si zobral pôžičku a tú pôžičku míňam na celú túto kampaň.